Starý. To len u Jajaša. Jaj, aha. Tu vás nikto nechce, čo sa sem dole vtáte? To je dedo. Dedo. To je starý rok. To není dedo. Ako si ho poznal? To není dedo. Dedo je hore na záchode. No a čo vy tu starí? Dobre, Fajda, poskoč po ňom. Dobrí ľudia, najmä vy starí. To nie. Prišiel som To je dedo. Ale to je starý rok, prišiel nás Každý rok pozrieť. som vás prišiel Čiže aký je pozdraviť. starý a nech ho nevládni. To A... je dedo. Nili, ticho. Ďakujem vám. To je dedo. Nili, ticho, musíme Je počúvať. to dedo. Tichučko. Jaj, tu Príde máš aj také čerda. jedna starý rok, pozri. Zobere ťa, keď Ďakujem nebudeš vám počúvať. starým ženám poradí. Počúvaj. By som veľmi bol rád, keby ste znova tak poslúchali ako tento rok, aby ste sa mali dobrý, Jasné. aby ste sa so mnou prišli rozlúčiť. A to robí No. pre teba, dedo, vieš? To je Dobre. zábava. Ja ťa Vidím, ty si zlatý Ja mladý počujem. chlapček, ale maminka tvoja... Dobrý bol, to bol dobrý chlapec. Maminka tvoja bude postrašená. Žádny si starý. Symbolicky som tu vždy chodil a všetkým vám prajem dobré Vianoce, aj keď som A starý. postav sa k nemu, nech ťa maminka odšle, A. budeš mať pamiatku. No choď, Didinko. A nebojíš toho Bujovi starého, bojíš sa? A Didi sa bojí, Didi sa bojí. Tak sa choď postaviť. Boj sa. Choď, odpočím ťa. Jožovi, choď sa Tak postav. podaj mu ruku ako tomu medveďovi. Ako sa s chlapmi podávajú ruky, Didi? On sa bojí. Starému roku. Nebojí sa vôbec. Po starého roka povídať. On si svoje myslí. Didi, Ale veď neboj sa toho. Není dedo. To je starý rok. Ja poznám tvoj hlas. Jasné. poď sa s nami odfotografovať. Choď, Didinko, odfotíš sa s ním. Ja poznám tvoj hlas. Odchádza. Dobre, Didinko, tak sa poď sa odfotiť, poď. Poď. Neboj sa, ja ťa nedám. Didi, choď sa odfotiť. Tak daj Urob radosť starému roku. Poď, podaj mu. starému roku trochu síra, Didi. Daj si Radšej starému štamperlík. roku. Daj mu síra trochu starému roku. Daj mi No, radšej. nebojíš sa.